Dobre, tak poď, ideme tam, kde sme sa vybrali a on nech s nami nejde, pretože my s ním nejdeme nikde. Ja nemôžem ísť do zoologiky, čože ja nič nerobím, ani sa k tebe neozývam, nič nerobím. Ale prečo ty by si s nami mal ísť do Ja zoo? nejdem s vami, čo idem s vami, že ty mi nebudeš platiť listu, ja si ho zaplatím sám, ja idem sám do zoo. Čo by som nemohol ísť do zoo, či čo? Ale ja idem s Barborou. Ale ešte nejdem s tebou. No tak sa už... Poď, Barborka, idem. Poď. Daj tu, nech ti to vezmem do tašky. Daj sem. A poď. Tak choď do zoo. A s kým mám ísť? Choď do zoo. Vybrala si sa so mnou, tak poď so mnou. Ja sa nehádam, Barborka, vidíš, že sa nehádam, že ja nikdy sa ko neozývam. No tak dobre, tak ideš so mnou, pretože keď pôjdeš s ním, vrátiš sa mi domov chorá s horúčkou, jak si prišla minulé posledný raz. To nie je pravda, Barborka, to sa nevadí. To nie je pravda? Poď, nech tu nestojím na ulici, nech tu na mňa ľudia nepozerajú z okna. Vybrali sme sa kde. No tak poď. sa prestaňte s tebou hádať. Ja sa s ním nehádam, ja sa rozprávam s tebou. Tak poď. No ideš? Do zoo, Barborka, tak choď do zoo. Ale ešte nie je s vami, idem tiež do zoo, ja môžem chodiť kde ja chcem. No však si choď do zoo, Ale však ti nič nerobím, že sa s tebou ani nehádam, robím ti dačo, len sa k tebe neozývam. Čo tam chováš, jak totálny idiot? Tak ideme domov. Tak si sa chovala ku Prextovi, ak sme ho sedli pri Tesku s Dadou. Tak si sa chovala ku Prextovi, ak sa chováš teraz ku mne. Tati, prestaň. Barborka, Babi, ja sa ideme to domov. nehádam. Nehádaj sa ňou, a čo robíš? Neháda sa, Barbi. Poď, ideme domov. Ja som nepovedal ani zle, ani som nič nepovedal zle. Poď, ideme domov. Iba tak by som ho ľúbil, aj mama, chcem bať do svojho, jak ona, chápeš? Ty chceš byť s ňou? Hej? Mami, Jak si to predstavíš? Tak poď. Poď domov a nerob mi tu scény ešte aj ty. No tak dobre, tak poď domov. Poď. No dobre, tak sa nehádaj. Nehádam sa. Ja sa nehádam tiež, Barbo, víš, že som ticho, ani vám nič nerobím, ja sa ani nevšímam, nič. Hej, a kto sa tu potom hádá? Vidíte to ešte na koho iného tu sa hádá? Ja sa ani nerozprávam, No nič. poď. Poď. Tu máš vreckovku, poutieraj si oči a ideme. Tak poď, ideme domov. Nechcem ísť domov. Tak keď nechceš ísť domov, tak poď tam, kde sme sa vybrali. Karina, počúvaj, prosím ťa, choď si s Marcelom, kde chceš a daj mi malú, ja ti o 6 privediem. Nie, ja nepôjdem s Marcelou, ja som sa vybrala vonku s malou. Prestaňte. A ja si sa vybrala, dobre, tak Hej. zvládaj to na malú, že mi nechceš to. Keď ideš domov, hovoríš. Keď hovoríš, že ideš domov, to mi daj, ja ti privedem o 6. Však nekrič. O 6. presne ti ju privedem. Tati, prestaň. Krič. Barbora, počúvaj ma tu. Poď, ideme domov, ja sa s ním tu nebudem Ja sa s tebou dohadovať. nehádam. Tak ani ja sa s tebou nehádam. A kto sa Nechaj. asi potom hádá? Nikto sa nehádá. oni Ty sa už drž rozprávajú. konečne ústa a keď ti tak hovorím, sa že zase poď, nehádajte. keď ti hovorím, že poď domov, tak poď Ale ja domov. nechcem ísť domov. Tak sa pohni z toho miesta, nech tu na mňa ľudia nepozerajú, ja už mám toho A akurát s dosť. kým mám ísť? Barbora, vybrala si sa so mnou vonku, tak poď S kým domov. chceš ísť ty, tak choď ty, ja nenútim, aby si išla do mnou, keď so mnou nechceš Nie, ísť, tak... ty ju nenútiš, ty vydieraču. Prestaňte. Barbie, že som nebola slovo, tvoja rodinka. No tak sa prestaňte hádať. Ale však ja nekričím, ani sa s ňou nerozprávam, nič ona tu, iba kričí. Nerozprávaj sa s ňou. Nerozprávam, som ticho, ani jak ryba. No poď, Barborka. A mami, ja nechcem ísť domov. Ty si na hlavu, alebo čo, tak Vieš poď, na kde sme sa hodinkách? vybrali. Petičkovi. To robíš na schvál? O čo ti ide, že by som zavolala Mami, políciu, že nás prestaň. obťažuješ? Ja ti Tati, nerobím, hovor. tati, Tak prestaň. vypadni od nás. Tati. Vypadni od nás. Aj ty ticho. Tak sa tak daj. No tak akože, čo mám teraz robiť? Je to na tebe, keď kam chceš ísť, tak sa rozhodni. Chceš ísť na to. Do toho s mamou, choď. No a, Chceš ísť domov s mamou, choď. Keď chceš byť so mnou, no buď a, so mnou. no Rob, tak čo chceš. ale, a jak mám ísť mnou, tak ideš aj ty. A ja nemôžem chodiť, ja na čo robím, ubližujem vám, alebo kričím na vás, robím vás za niečo zlé. Poď domov. Nič vám nerobím, ne? Poď. No tak keď nechceš
nechceš ísť domov, tak poď. On s nami nepôjde, on s nami nemá čo chodiť, rozumieš? Čo nejdem s vami, či ja si zapadnem ešte sám chápať, ja môžem ísť tiež, ja som Však poď, ale slobodná prečo osoba. ideš vedľa nás? Ja neviem, vás to bude vami. Však sa nepovedal, to je vyšlo. Barbora, A ty nebol aj tvoj muž, keď a svetol pri Tesku. Tati, prestaň, láskavo, ty si prestaň. láskavo nepotieraj hubu o mojeho muža, pretože ty mu nesaháš ani po členky v ničom. Možno je pravda. Tak láskavo drž hubu. A choď preč, nech mi tu decko nerada. Nič neviem, že ja si nebudem. Choď preč, nech mi tu decko nerada. Tak mu povedz, nech ide preč.